Máme tu jar a s tým sa teda samozrejme otvárajú roboty okolo domu, v záhradke a na hrade. A zároveň som hneď v tejto prvej vete prezradil, o čom bude naša dnešná relácia, naša téma, pretože sme na hrade Revište a ja by som sa rád porozprával o tom, čo ste urobili a čo sa chystáte urobiť tento rok. Takže vítajte u nás v relácii a ja u vás na hrade. Ďakujem pekne, vítajte na hrade. Ďakujem, tak sme sa privítali navzájom. A teda poďme na to, čo ste to urobili ešte v tom roku minulom, čo sa vám všetko podarilo a nepodarilo. V roku 2022, alebo rok 2022 bol pre nás naozaj úspešný, pretože sa rozbehol nový národný program Ľudia a hrady, ktorý zorganizovalo ministerstvo, alebo pripravilo ministerstvo kultúry Slovenskej republiky spolu s ministerstvom vnútra. A tento program sa snaží zapájať rómsku komunitu do záchrany kultúrneho dedičstva. My sme začali s prácami už niekedy v apríli, ale od júna sme vlastne už začali s týmto programom, alebo v tomto programe, kde od nás pracuje 18 zamestnancov. To je, že vás prerušujem, to je nejaká nadväznosť toho programu z úradu práce, čo nie, je nezamestnaný? Či nie, to je to nadväznosť, je to ďalší program, aha, samostatný program, ktorý je vlastne svojím spôsobom čiastočnou náhradou alebo čiastočnou záchranou toho programu, ktorý bol už zrušený, čo nás veľmi mrzí, pretože ten mal pokračovať a ten by pokračoval aj na iných hradoch, ale mrzí nás, že je zrušený. No a prečo to nazývate čiastočnou? Teda to znamená, že tam nie všetko sa s nimi dá robiť, teda tak to chápem? Nejde o to, že nie všetko sa dá robiť, ale nedá sa to robiť na všetkých lokalitách, pretože tento, aha, nový národný program je iba pre lokality, ktoré spadajú do atlasu rómskych komunít, ktorý bol vypracovaný v roku 2013 a 2019 a iba hrady alebo pamiatky, aj kaštiele, ktoré sa nachádzajú v atlase rómskych komunít, kde žije rómska skupina alebo minoritná skupina obyvateľstva, tak iba tieto lokality majú nárok žiadať alebo zapojiť sa, majú možnosť zapojiť sa do takéhoto programu. Ináč nie. A to máme približne 20 až 25 hradov, ktoré sú v týchto lokalitách, ale na Slovensku sa opravuje momentálne 64 až 65 hradov. Takže približne 40 hradov sa do tohto projektu zapojiť nemôže. Ale hrad Revište? Hrad Revište, áno. Spadá, hej? Že... A je hrad Šášov a Bzovík napríklad, Modrý kameň napríklad a ďalej smerom na východ. Jasné. Dobre, tak čo teda v tom minulom roku sa vám podarilo? Už za vami vidno, že sa vám čo to podarilo? Vďaka teda tomuto programu a aj vďaka našim pracovníkom a aj dobrovoľníkom, ktorí pracujú pravidelne na hrade, sa nám podarilo urobiť dosť veľa práce. Pracovali sme pri archeologických výskumoch v druhom predhradí, kde sme odkrývali vlčiu jamu na rozhraní prvého a druhého predhradia, kde je vlastne zrútená bránová budova. Tam sme robili archeologický výskum. Ďalej archeologický výskum prebiehal na východnej hradbe alebo na základoch východnej hradby. No a potom následne sme začali s murovaním tejto východnej hradby prvého predhradia, ktorú sme vymurovali v roku 2022 až do výšky 3,5 metra v dĺžke 18 metrov. No a ďalej sme pokračovali takisto na západnej hradbe Horného hradu, ktorú sme tiež čiastočne vymurovali do výšky 2,5 až 3 metre, tiež v dĺžke 18 metrov. Je to všetko, čo ste si naplánovali, alebo áno, mali ste toho viac naplánované? Nie, je to vlastne všetko, čo sme mali naplánované, stihli sme to. Možno, že by sa dalo aj o niečo vyššie ísť, ale kvôli technologickým prestávkam sme to urobili len toľko, koľko ja som sme urobili. Narážal na peniaze, či ste to stihli teda kvôli zdražovaniu a tak ďalej, však nejdem sa... Nie, vďaka našim iniciatívam sme to stihli tak, ako sme si plánovali. A v roku 2023, teda v tejto sezóne, plánujeme v týchto prácach pokračovať. To značí, že aj tú východnú hradbu, aj západnú hradbu Horného hradu ideme vytiahnuť vyššie, do výšky 5, niekde až 7 metrov, aby sme vytvorili na prvom predhradí
väčšiu plochu na kultúrne akcie a vytvorili tam kvalitnejšie pódium pre vystúpenie našich umelcov, ktorí k nám prichádzajú na kultúrne akcie. Takisto plánujeme vytiahnuť túto západnú hradbu Horného hradu do výšky aspoň 5-6 metrov, aby sme uzavreli toto nádvorie Horného hradu pri cisterne. To je to zrútené, áno? Áno, aby sa návštevníci hradu mohli pohybovať bezpečne aj v tejto časti hradu. A ďalej plánujeme po dokončení toho archeologického výskumu v druhom predhradí alebo na rozhraní prvého, druhého predhradia pri bránovej budove. Po obnovení vlčej jamy ju domurovať, zakonzervovať do takého stavu, aby sa tam dal osadiť v náznakoch pôvodný padací most, ktorý tam bol, a v náznakoch tiež rekonštruovať základy bránovej budovy spolu s ostením brány do výšky 1,5 až 2 metre. A tým vlastne odprezentovať ďalšiu časť pre našich návštevníkov, kde vznikne vlastne štvrtá padacia brána alebo padací most na tomto hrade. Piatý padací most plánujeme potom odkrývať v budúcom období. Bolo tu vôbec toľko padacích mostov? Či ste si to len vymysleli za to, že je to také atraktívne súčasníkov? Nie. Ozaj tu bolo toľko padacích mostov? Ozaj tu bolo, to všetko dokladá archeologický výskum. Aha. Boli tu naozaj padacie mosty a takisto aj z archívnych dokumentov alebo archívny výskum nám to dokladá, že tu boli tieto padacie brány alebo padacie mosty vytvorené, vybudované ešte v 16. 17. storočí, takže tieto chceme odprezentovať našim návštevníkom a tým vlastne zatraktívniť náš hrad. Jasné, no máte toho teda hodne naplánované. Znovu sa vrátim k tej finančnej otázke. Budete mať z čoho teda? Povedali ste áno, že ten projekt, ale predpokladám, že ten asi nerieši materiál a tak ďalej nejaké si. No ten projekt v prvom rade rieši mzdy pre zamestnancov. Na materiál nám naozaj neostáva veľa peňazí, preto zháňame, kde môžeme, oslovujeme súkromné spoločnosti, aby nám pomohli ako sponzori. Zapájame sa samozrejme aj do ďalších grantov, do ďalších výziev, či už od súkromných spoločností, alebo od mesta, samosprávneho kraja. A takisto nám prispievajú darcovia, ktorí prichádzajú na návštevy sem na hrad. Takže aj z tých financií sa z časti nakupuje materiál, stavebný materiál alebo rezivo. No a veľmi by nám pomohlo, keby Ministerstvo kultúry, prípadne v spolupráci s Ministerstvom práce, sociálnych vecí a rodiny, v budúcnosti obnovilo ten projekt, ktorý bol rozbehnutý už v roku 2011 vďaka Danielovi Krajcerovi, a ktorý, je nám ľúto, ale bol zrušený v minulom roku alebo v predminulom roku a nepokračovalo sa v ňom. Pretože to zapájanie nezamestnaných do obnovy kultúrneho dedičstva prispelo k záchrane mnohých pamiatok na Slovensku. Takže nie len Revište, ale mnohé ďalšie pamiatky. Tam sa zapájalo 40 až 50 lokalít pravidelne. A v tých najlepších rokoch tam bolo zamestnaných 600 až 800 pracovníkov z úradov práce. To znamená, to si musia uvedomiť aj na ministerstve práce, že títo ľudia vtedy neboli odsúdení na poberanie podpory v nezamestnanosti, ale brali vďaka podpore z Európskej únie, brali serióznu mzdu. A ešte plus. A plus prispeli k záchrane mnohých pamiatok. Takže toto nám chýba a toto by si malo uvedomiť hlavne na ministerstve práce. A plus tie pracovné návyky, čo je pri takýchto ľuďoch to je na nezaplatenie. Absolútne jednoznačné. Dobre, tak vieme, čo ste spravili, vieme, čo idete robiť, teda čo máte naplánované tento rok. Poďme sa pozrieť na to, čo už je teda asi hotové, teda aspoň to, čo je za vami, čo vidno, teda čo tam bude. Je to prekryté, má to vlastné dvere, tak
čo tam plánujete? Predpokladám, že to nezostane prázdne. No, to som zabudol pripomenúť, že vlastne za nami vidíme Južný palác, ktorý bol predtým vlastne z časti zrútený, z tejto severnej steny ste mohli vidieť maximálne tak polovičku do výšky. Dobudované sú vlastne tie brány, ich ostenia vnútri, v tých zaklenutých priestoroch, kde sú dobudované klemby, sú vybudované nové podlahy, schodiska donútra a v týchto priestoroch na vrchu teda je to zastrešené skrytou strechou, ktorá bude pochôdzná. Tu vznikne ochodza, ktorá takisto bude pochôdzná. Na západnej strane toho Južného paláca pribudne schodisko, ktorým sa návštevníci dostanú na to druhé podlažie, odkiaľ bude samozrejme tiež vyhliadka a vznikne tam plocha vyše 100 metrov štvorcových, ktorá bude využívaná v budúcnosti na kvázi spoločenské akcie alebo nejaké možno stretnutia. A vnútri v tých dvoch miestnostiach, v jednej vytvoríme lapidárium s časťou kamenných nálezov, opracovaných kamenných nálezov z hradu a v druhej časti, v druhej miestnosti bude priestor na posedenie pre návštevníkov alebo pre skupiny, ktoré si tu budú organizovať v budúcnosti nejaké svoje súkromné akcie. Dobre, to je teda to, čo ste spravili. Ešte sa pozrime na to, čo plánujete tento rok urobiť, ale čo do takej tej, ako to nazvať, duchovnej činnosti, nemateriálnej, teda niečo pre ľudí a deti, áno, teda kultúru. Tak máte na tento rok aj takéto akcie naplánované na hrade? Samozrejme, ako pravidelne. Už prebehla v marci prvá akcia, čo boli svetelné signály na Pohronskej hradnej ceste, kde sme si svietili teda z jednej pevnosti na druhu. To bolo koncom marca. Prvá akcia, ďalšia akcia je plánovaná na 27. mája a to je Glgáč, keramický jarmok, ktorý to už bude tretí ročník tu na hrade Revište. Ďalej v začiatkom júla plánujeme detský pretek King Race, ktorý tiež už bude niekoľký ročník na tomto hrade. V tretí víkend v auguste je plánovaný tradičná akcia Noc hradov a zrúcanín, kde teda vystúpia šermiári, kaukliári, šašovia a historickí muzikanti, ktorí budú zabávať našich návštevníkov a večer tradične príde nejaké nočné prekvapenie. Plánujeme tiež robiť komentované prehliadky v spolupráci s oblastnou organizáciou cestovného ruchu Region Gron a v spolupráci s Banskobystrickým samosprávnym krajom. Komentované prehliadky sa konávajú od mája do septembra, prípadne októbra, raz mesačne. A ďalej plánujeme divadelné predstavenia, ktoré tu budú na hrade, ktoré už v podstate tiež tretí alebo štvrtý ročník. Historické predstavenia skupiny Tropos. Tu vlastne v priestoroch hradu vo večerných hodinách tiež také zaujímavé predstavenia. Takže to je to, čo plánujeme a na čo sa všetci tešíme. Tak máte toho teda po všetkých stránkach hodne naplánované, tak už vám teda budeme len držať palce a samozrejme na nejaké tie vaše akcie sa prídeme aj pozrieť s kamerou. Takže ďakujem za rozhovor, za informácie. Ja ďakujem veľmi pekne a všetkých návštevníkov a divákov vašej televízie pozývame na naše kultúrne akcie a dátumy sú zverejnené na Facebooku alebo na našej webovej stránke. Tak ešte raz ďakujem a nech sa vám darí. A ja ďakujem.